Hrvati vám chce niečo povedať, ale ešte predtým by sa mal prihovoriť Marek Kubiček, technický riaditeľ tohto turnaja, ktorý zabezpečuje aj občerstvenie pre hráčov. Príjemné popoludne alebo predvečer pre všetkým. Bolo to naozaj skvelé predstavenie. Ďakujem chalanom, ktorí prijali sa priznať, že moje prizvanie, moje pozvanie. Ďakujem Slavovi za tvoju prácu, bolbojom a Jarovým rozhodcom. Miernu nespokojnosť vyslovuje s futbolovým hlásením Vietnárove, ale to už je naša interná záležitosť a poprosím Romana Šmotláka, ktorý je generálnym manažérom celého turnaja, aby vám povedal na záver pár slov a poslal vás na ďalší prebeh turnaja. Takže pekný večer. Tým prehovorí Dominik Hrbatý, naozaj nikto by ste nemali odkaze, pretože Dominik Hrbatý má šokujúcu informáciu, ale ešte predtým general manager Roman Šmotlák. Dobrý deň všetkým. Ešte raz všetkým veľká vďaka, že ste dneska prišli. Najväčšia vďaka samozrejme aktérom. Super, ďakujeme pekne, bolo to, myslím si, že skvelé otvorenie turnaja. A samozrejme, týmto vás aj pozývam a dúfam, že po celý týždeň vytvoríte takú atmosféru ako tu na tejto exhibícii. Chlapci nám priniesli kvalitné počasie, ďakujem pekne. Môžete aj po celý týždeň. Ešte raz veľká vďaka a naozaj pozývam si všetkých na každý deň, kedy začíname o 10.00 alebo 10.30. Všetci ste vítaní v službe voľný, takže dúfame, že tieto podpory je to najväčšie podpory na tom. Ďakujem. Postavíme sa tak všetci do nejakého obľúbu, urobíme si jednu všetci spoločnú fotografiu. Potom viac menej bude tam, dáme nejakú hostesku, ktorá bude zbierať e-maily, kto bude chcieť poslať tú fotografiu na e-mail a vám ju rozošľame, aby ste mali pamiatku na túto exhibíciu. Takže urobím všetci a postavíme ten Animex a urobíme taký obrovský obľúb, my sa tam tam postavíme a povedíme pamiatku na túto exhibíciu. Takže nájdete svoj e-mail a my vás potom pošleme. Je vás vidieť všetky ináč dobre a už len jedná pre istotu. Dobre, aby to bolo evidentné vy štyria, aby si boli jasno zaujímavé, kde si ty zrejme kýbať. Potom mám ráda, ty sa tam zaradíš, až bola kde. No, on normálne s deťmi vieš a zaraz pozera sa. Vám dajú lepšie detské inspektárov, to už je za nám. Máme tak aj tú blondinu, poprosíme trošičku od Jančiho, aby nemal doma ticho. Tak. Dobre, aby boli jasni všetci štyria. Áno, dobre, 3-4, výborne, ďakujem veľmi pekne, ešte raz potes aj vám všetkým divákom, za to, že ste neváhali a prišli ten krásny sviatočný deň.